Heslo Gens Unasumus znamená gény na šachách. Máme tu úspešného trénera, šachových nádej, spokojnosť s výsledkami. Úprimne? No. Priemer až podpriemer. Evidentne veľa, veľa zedených bravčových väzňov, majonezových šalátov a 3 týždne prázdnin. Zachytila som napchávajúcu sa myšku. Čo papáš, myška? Ako zlatkový hoštek. No chalani, bež a krúžok, ako spokojný? Dobro. Janko, koľko bodíkov? 6. Čaute. A máme tu aj veľmi dôležitú osobu, ktorá celý deň fotila naše výkony. Adrián, spokojný? S výkonmi ich áno, ale či budete s mojimi výkonmi spokojní, to radšej na kameru nedávajme. OK. Laco, kto ti teraz napísal mail? Taký posledný mail, od koho si dostal? Máš strach? Nie, len si musím na to vyhradiť dobrú polhoďku, kým to prečítam. A máme tu víťaza B turnaja, Martinka Šándora. Nestačilo ti? Nestačilo ti. 9? Spokojný s výsledkom? Spokojný. A čo za knižočku si chcel? Abeceda šachového problému. Ajajaj, počula som o tebe, že skladáš šachové štúdie. Väčšina za 3 týždňa ani šach nevidela. Ale ako dobre, odrážame sa od dna a ale tu je pekný Niky ako vždy. A tu je ako detky, bez problémov? Detky, tu je fajn. Ty si dnešný? Áno, dnešný. Výborný. Žiadne problémy? Ne. Vyhral najlepší? Snaž, hej. Aj. Snažil sa, ako partie mal pekné. Super, tak ďakujem za tvoju prácu. Rado sa stalo aj nám. Papa. Ahoj. Diagramy ste mali skoro všetci správne, mať prvým ťahom, druhým ťahom, takže to ani nemusíme ukazovať, to bolo veľmi dobre z našej strany. Najhoršie nám vyšlo latinské heslo FIDE organizácie Gens Unasumus. To mala správne iba jediná riešiteľka, inak všetci ostatní ste viac menej typovali a boli tam naozaj skvosty, ako napríklad aj tak prehráš, alebo gény na šach, to tak znelo podobne. Ale správna odpoveď je, sme jedna rodina, znamená Gens Unasumus, takže budete vedieť na budúce, je to RPFIDE. Dvaja riešiteľia mali rovnaký počet bodov na treťom mieste. Jeden síce odozval skôr ako ten druhý, ale ten druhý riešiteľ si zobral test asi v polovičke času, takže som to prihliadol na to a obidvaja dostanú cenu za tretie miesto. Takže poprosím, aby dopredu prišli Peter Zverka a Ryan Mesároš. Potlesk pre riešiteľov na tretom mieste. O jeden bod viacej, alebo respektíve o pol boda, mal riešiteľ na druhom mieste a to bol Karol Paluska. A víťaz, respektíve víťazka, všetkým natrela, pretože mala skoro plný počet bodov a pomýlila sa iba v jedinej otázke, takže bolo to dokonca krásnych 12 zo 14, keď sa nemýlim. A víťazkou sa stala Emma Walterová. A na druhom mieste s odratom iba per bodu Martin Šándor z KŠN Bratislava. Jakub Blaho. Na druhom mieste s 8 bodmi, teda im stráta iba jedného bodu, z Považského podhradia Karol Kostelanský. No a tento krásny pohár tentokrát poputuje do Nitry a prišiel si ho z Nitry, myslím, že veľmi zaslúžene s 8,5 bodmi vystrihnúť Jakub Rakovský.